o hľadaní toho šťastia, lebo každý máme svoju cestu životom samozrejme. A najhoršie je, keď vy ju niekomu predpisujete, alebo niekto ju predpisuje vám. To šťastie jednoducho ja vidím v tom, že musím ja vydávať nejaké pozitívne signály a potom sa mi to všetko bude vracať. To je tak neuveriteľne jednoduché, že ja nechápem, že ľuďom to nie je jasné. Proste každý očakáva od iných, od svojho okolia. Každý je rozčulený, ten svet je zlý, každý je zlý, každý je s niečím nespokojný. Jediná možnosť, ako zmeniť svet, je začať u seba. Najšťastnejší ľudia sú tí, ktorí robia tú prácu, ktorá ich aj vnútorne naplňa. Ja to vždy na mojich besedách, najmä mladým ľuďom zdôrazním a hovorím, pokiaľ sa to len trošku dá, snažte sa robiť to, čo vás naplňa, aj keď to bude za menej peňazí, lebo nebudete v živote šťastní. Pretože Pán Boh nás nehodnotí podľa toho, koľko sme práce spravili, ale za akou radosťou sme ju spravili. Tí zamestnávateľia, ktorí pochopili filozofiu butánu alebo filozofiu šťastia, tak tí majú budúcnosť. Tí zamestnávateľia, tie firmy, kde budú ľudia chodiť s radosťou do práce. A zamestnávateľia, ktorí si myslia, že budú úspešní, že vyšťavím ho za 3 mesiace a potom zoberiem ďalších, lebo viem, že čakajú ďalšie na prácu, nebudú nikdy úspešní. Nikdy. Lebo sa mi im stane to, a to teraz hovorím kontextom do celospoločenského, že jednoducho, najmä tí mladí ľudia, že sa na to vykašľú. Lebo si ten človek uvedomí, ja mám jeden život a chcem sa aspoň chvíľu radovať. Svet posúvali vždy len tí, ktorí si trúfli ísť proti prúdu. Vždy. A dokáže niekto len to, len vtedy, keď bude pracovať na sebe. Keď sa nebude starať o druhých, keď nebude s druhými súťažiť, bude pracovať na sebe, to znamená, že bude mať stále viac pocitu, že je šťastný. Čiže nie v tom zmysle, lebo automaticky, ako sa začnete porovnávať, tak už nemôžete byť šťastní, lebo vy nemôžete byť lepší ako všetci. To sa proste nedá. Vy môžete byť len každý deň lepší, ako ste boli včera. To je jediná cesta. A potom bude aj ten svet lepší. Ten pocit, že si uvedomia, Bože môj, však byť šťastným je také jednoduché, že ma toto nenapadlo.